Ahojte. Pozdravujem všetkých priaznivcov slovenského športu. Čaute. Ahojte. Už o pár týždňov štartuje web venovaný výlučne slovenskému športu. Fandíme našim. Mene všetkých slovenských športovcov. Mene všetkých tenistov vás chcem pozvať. Budeme radi, keď budete prostredníctvom neho s nami a budete nám fandiť. Keďže sa pripravuje web s názvom Fandíme našim, tak aj my športovci sa chceme poďakovať dlaniam vašim. Či už sedíte na tribúnach štadiónov, či pred televízormi, toto sa vám aj ja chcem obďačiť dlhými hodmi. Martina Hrašnová, Fandíme našim. Ďakujeme, že fandíte našim. A ďakujeme za podporu. Pozývame a ďakujeme za podporu. Fandíme našim.